Dám ti tajný recept, ako vytvoriť úspešné produktové portfólio. Vytvor si osobitý štýl a ako na to jednoducho sa inšpiruj, ako som to robil ja. Sledoval som rôzne filmy, moderné svietenie, bavilo ma to filmové svetlo a tak som to spojil do produktovej fotografie. Dá sa to využiť vlastne na akýchkoľvek fotografiách. No ja som to chcel dostať do tej produktovky. Spojil som to vlastne ešte s nejakým aranžmá, pretože ma bavilo vždycky to zložité aranžovanie. Nemám rád klasické produktovky na nejakom pozadí, ale dať do toho rôzne rekvizity, robiť nejaké scény, ale v menšom prevedení s tými produktami. Takže možností je mnoho, sleduj ľudí na Instagramoch, na sociálnych sieťach a inšpiruj sa nimi a vždycky to pozdvihni, daj do toho niečo to svoje ďalšie. Zameraj sa na konkrétny okruh produktov, nejakú kategóriu, ako môže byť jedlo, proste kozmetika, nejaké šperky alebo fashion. Dôležité je, aby si konkrétny produkt fotil do nekonečna, stále to zlepšoval ten skill, aby si zlepšoval setupy, aranžma, svietenie. Nesnažia sa fotiť 10 produktov naraz z rôznych témat, ale vybrať si nejaké to jedno téma a prefotiť sa k tomu až tak a tá fotka je proste vyšperkovaná na maximum. A ver mi, že rovnaký produkt je možné fotiť do nekonečna rôznymi spôsobami. Keď už prieš do bodu, kedy to už nejde, tak ho treba prelomiť a vlastne to ťa oddeluje od toho byť profesionálom a byť amatérom. A najjednoduchší spôsob, ako si vytvoriť portfólio, je sa obzrieť po domácnosti. Všade máme rôzne druhy kozmetiky, oblečenia, kde čo. Stačí to zobrať, vyfotiť to, ponúknuť to danému klientovi, danej značke, možno cez sociálne siete. A už takýmto spôsobom si dokážeš vytvoriť nejaké portfólio, nadviazať nejakú spoluprácu, môžeš ich poprosiť, aby ti oni nejaké produkty poslali na vyfotenie, buď to bartrom, záleží, ako to má protihodnotu, takže bacha na to, aj takto si môžeš rozšíriť ten svoj obzor. A pokiaľ ti tie produkty naozaj pošlu bartrom, tak ich vyfoť a na budúce im navrhni už nejakú cenovú ponuku a takto si získaš vlastne klienta. Na začiatku je dôležité si vyskúšať rôzne štýly, to môže byť vlastne svetlý, tmavý, farebný, pastelový, akýkoľvek. Na základe toho zistíš vlastne, čo ťa baví, naopak to, čo ťa nebaví, takže určíš si nejaký smer, ktorým chceš ísť. Na základe toho ty si vlastne aj určíš klientov, ktorí majú radi to alebo to, takže môže to byť minimalizmus, môže to byť viacej aranžovaná téma. Dôležité je naozaj si toto nájsť a zdokonalovať to a zlepšovať. No a nesnaž sa za každú cenu dávať do portfólia úplne všetko. Menej je viac, i v tomto platí, radšej si vyber tie také tvoje top highlighty a to tam vlož. Rozhodne, ak chceš fotiť nejaký štýl, ale vyfotil si aj štýl, ktorý úplne fotiť nechceš, tak to tam nedávaj. Nacpi tam naozaj len to, ktorým sa chceš profilovať a na základe toho si pritiahneš ľudí, ktorí chcú tento štýl a rukopis. A ak máš problém vybrať nejaké fotky, ktoré budú vhodné do portfólia, tak nám napíš na Discord, pozvánku si dostal hneď, ako si začal odoberať Hero a napíš nám a my ti s tým výberom pomôžeme. A zbav sa strachu, neboj sa zdieľať svoje práce, svoju tvorbu online medzi komunitu ľudí. Nikdy nevieš, komu sa ten tvoj štýl bude páčiť. Hlavne sme na seba vždycky veľmi kritickí a tak sa bojíme a tieto veci nevypustíme, no ale takýmto spôsobom nikdy nikoho nezískaš. A kde začať fotiť? No najjednoduchšie samozrejme prísť sem k nám do Mockup Space, do štúdia, kde ti poradíme so setupom, jak urobiť nejaký takýto fotokút. No ale nie každý má takúto možnosť a financie, takže fajn setup si urobiť alebo nejaký fotokútik doma a na to ti pripravíme ďalšie video, ako presne dať čo takéto urobiť a jak postupovať. Takže sleduj ďalej nás na Hero. Je konzumovať proste kvalitný obsah. To je alfa omega celej tejto tvorby, pretože inšpirovať sa, sledovať rôznych fotografov a naozaj majstrov v produktovej fotografii, rôzne magazíny, časopisy, socials, proste weby, nájdeš kopec inšpirácia a impulzov k tomu, aby si bol lepší a lepší. Ako pochopiť, že to je kvalitný content, kvalitný človek? Ideálne, keď nám napíšeš na Discord a my ti tam poradíme a dáme ti niekoľko tipov na ľudí v obore, ktorí naozaj robia popiči veci a môžeš sa na nich inšpirovať. Hlavné, nezabúdaj na svoje portfólio aktualizovať, tým ukazovať vlastne, čo vytváraš aktuálne, aký máš skill, pretože keď už dostaneš aj reálne zákazky, tak ľudia málokedy to aktualizujú, takže skúšajú nejaké nové veci. Väčšinou dostanú od klienta zákazku, ktorá má už jasne daný štýl, mood a ty už sa neposúvaš, takže ako je fajn si zobrať aj bokom nejaké ďalšie zákazky, robiť ich sám pre seba a zdieľať ich do portfólia, aby si ukazoval ten level, kde si aktuálne, niekde si bol pred rokom. A keď už máš tých klientov a reálne zákazky, čo môžeš ešte urobiť, pýtať si od nich referenciu alebo nejaké doporučenie, vždycky sa im môžeš ozvať a získať si ďalších nových klientov a nejaké ďalšie referencie portfólio. A samozrejme tie referencie zdieľaj vonku s okolím, s komunitou,
aby o tom vedeli ďalší ľudia, akí si skvelí. A nie každý má takú možnosť si vytvoriť webovú stránku, pretože to stojí nemalé peniaze. Ideálna možnosť, mobil alebo tablet nosíme každý u seba, urobiť si tam galériu z nejakých highlightov, dajme tomu 10 fotiek, vie každý. Dôležitá vec je networkingovať, stretávať sa, byť sociálny a ukazovať, rozprávať, chlubiť sa proste svojou prácou. A takýmto spôsobom sa dostávaš zase do povedomia a tvoje portfólio, v podstate také offline proste dostaneš medzi ľudí. No a predstav si situáciu, že si niekde v predajni, ideš uličkou, obzrieš sa, stretneš tam majiteľa firmy, s ktorou chceš spolupracovať. Opýtaš sa ho, či má na teba 30 sekúnd, no a nemáš signál, tak bohužiaľ proste ideálna vec mať proste fakt offline galériu priamo uloženú v telefóne, nejakých 10 highlightových fotiek, ktoré vieš ukázať a možno tú spoluprácu nadviažeš a máš nový kontakt, proste vyhrané. A ďakujeme ti krásne za zhľadnutie tohoto videa. Pokiaľ máš nejaké otázky, tak to píš sem do komentárov, alebo nezabúdaj na to, že si súčasťou našej komunity na Discorde, tam ti radi poradíme. No a vidíme sa. Tak čau.